Dobre, takže takto kto tu vyzerá. Karla je v snehu po kolená. Ja takisto. Tu je naše auto. Takže takto veľa je snehu všade. Toľko to snehu je na aute. Just catch here. Don't touch display. Just show how many snow is here. Takto po moje kolena je sneh. A teraz budem odhrňať z auta. Look on building. View on building. Camera. All these big balconies. Vidíte tie balkóny? Niektoré sú úplne zasnežené. No. Takže takto to tu vyzerá. Tak. Veľa snehu. Zima. Na niektorých miestach už boli povolané aj armádne síly. Karla, I'm here. Don't say I work too much. Say something. Ahoj and ciao. How do you say cold? Zima. Zima.